Ja som počula o nejakých tvojich fotkách, čo máš na internete, alebo neviem, kde to dávaš. To je proste téma, o ktorej som sa musela s ňou porozprávať. Áno, ja mám takú platformu, kde v podstate dávam také, to sa povedal, že sexy fotky v plavkách a spodnom prádle. Ja som musela nejak splatiť nájom, tak som bola taká, že dobre, čo keby, že prestane pridávať, že fotky v plavkách na Instagram a tak. A dám ich na túto stránku, kde za to ľudia platia, a takže toto ešte robím. Bolo to najprv pre mňa také zaujímavé, že no neviem. Mamina o tom vie? Áno. Ja jej ukazujem, no jasné, ja jej ukazujem tie fotky, všetko, lebo ja tiež chcem akože vedieť, že čo ona na to povie, že či povie, že o, toto je príliš, že toto nedávaj. Bola som prekvapená s tým, že jej mamička o tom vie a že dokonca ju asi aj v tom podporuje.